Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Adama Pavlovčina poznáš ako najnovšiu československú superstar. Queer umelec vystúpil aj na pochode za odsúdenie nenávisti voči LGBTI plus komunite v piatok 14. oktobra. Dnes sa s ním porozprávame o udalostiach z minulého týždňa. Adam, ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za predstavenie aj za pozvanie. Ďakujeme, že si prišiel. Ty nežiješ v Bratislave dlhodobo, si skôr v Prahe. Ako tráviš teraz tieto dni v Bratislave? Je to tak, takúto nejakú základňu mám v Prahe a momentálne som bol 3 mesiace v Bratislave, pretože som tu natáčal televízny program Tvoja tvár znepovedome a plánujem tu byť teda až do konca novembra, nakoľko budem ešte nacvičovať na túr a potom vlastne tie koncerty budú aj na Slovensku, aj v Čechách, takže budem tak nejako pendlovať. Minulý týždeň sa stal taký veľmi nešťastný incident, bolo to konkrétne teda 12. oktobra v stredu, keď 19-ročný vrah prišiel do teplárne, zabil tam dvoch mladých ľudí, Matúša a Juraja. Ako si sa ty dozvedel o vražde? Áno, počúvame vlastne tento príbeh a už niekoľko dní. Ja som bol v tom čase v štúdiu a dozvedel som sa to v podstate iba na internete, cez Instagram, vlastne cez posty, kedy mi aj začalo niekoľko ako keby kamarátov písať, že v podstate áno, najprv prišli tie správy od nejakých najbližších ľudí, že či som v poriadku, či je všetko v poriadku, ja som nevedel, že vlastne čo sa deje. A potom následne som videl zverejnenú informáciu online. Čo boli také nejaké možno tvoje prvé myšlienky, keď si sa o tom dopočul? Veľmi zmiešané, pretože asi som presne ten typ človeka, ktorému trošičku dlhšie trvajú veci, kým ich naozaj pobere. Takže som nevedel asi adekvátne reagovať v danom momente. Myslím si, že som bol tak nejako paralizovaný, že som v podstate ani rodičom moc nereagoval, ani nič. Potreboval som si tak nejako asi to všetko sám najprv usporiadať a naozaj až také uvedomenie prišlo na tom pietnom pochode v piatok, kedy človek je naozaj naživo tam, prechádza okolo tej teplárne, vidí to miesto, vidí tých ľudí a celému to tak nejako naozaj docvakne, že toto je realita. Ľudia sa zaktivizovali veľmi rýchlo. Jeden pochod bol už vlastne deň po vražde v štvrtok, ďalší, ktorý ty spomínaš, bol v piatok. A ty si vlastne prijal to pozvanie a vystupoval si na tomto pochode. Aké to pre teba bolo? Lebo tie emócie, my sme tam teda tiež boli naozaj že veľmi silné. Áno, tak bolo tam vlastne niekoľko príhovorov a asi to tak mám v podstate, že necítim sa ako veľký rečník a lepšie sa mi vyjadrujú veci alebo emócie práve cez tú hudbu. Takže v podstate to sa udialo veľmi rýchlo. Spýtali sa ma, či by som tam teda niečo zahral, ja že jasné, ale poďme to držať čo najintimnejšie, pretože nejde o to tam mať koncert, ale asi iba nejako vyjadriť presne nejakú tú emóciu. Takže to skôr bolo niečo doprovodné. A ja som išiel úplne na konci, takže som mal čas trošičku sa vydýchať a trošičku sa nastaviť, že dobre, idem spievať, neviem, či by sa mi to podarilo, keby som mal byť prvý na tom pódiu, pretože tam bola naozaj tá emócia najsilnejšia. Vybral si pesničku Two Romeos, teda ano. Dvaja Romeovia. Aký odkaz mala mať táto pesnička? Vieš čo, je to úplná zhoda okolností. Ja som túto skladbu napísal pár dní dozadu, možno 2-3 týždne. A zrovna ten piatok sa ešte nahrávala v štúdiu pred odozdaním albumu. Takže mi to tak nejako celé zapasovalo aj teda myšlienkovo, pretože vlastne pesnička je presne o nejakom mojom zlomenom srdiečku a nepodarenom vlastne vzťahu a presne ako spojila Dvaja Romeovia. A ten text tam presne symbolizuje trošičku metaforicky, že čo by sa stalo, keby to vyšlo, keby sme naozaj boli dvaja Romeovia, ktorí sa nezabijú pre ich tragickú lásku. A myslím si, že toto je nejaká tá moja zložka tej tvorby, že je naozaj veľmi queer, pretože vychádza z mojej osobnej skúsenosti, vychádza z mojho života a je tým pádom súčasťou celej mojej postavy aj na stage, aj v osobnom živote. Takže takto som bol schopný tam dať kúsok zo seba. Vráťme sa ešte na chvíľku k podniku Tepláreň.
Ty si tam chodieval niekedy, alebo bol si niekedy, poznal si tento podnik? Poznal som tento podnik, priamo v teplárni som ale nikdy nebol, pretože som tu až, nežil som v Bratislave, ale viem, že tepláreň organizovala veľakrát ako keby aj iné akcie, alebo zastrešovala iné akcie a neboli v podniku na Zámockej, ale boli ako keby rôzne po mestách, po meste, takže tam som sa občas objavil, ale to bolo aj tak niekoľko rokov dozadu. Ale poznal som ako keby komunitu, poznal som presne, že aj Fero Joe František Košarišťan, že tam vystupoval, že to bolo také útočisko možno presne pre queer ľudí, že sa naozaj stretávali a cítili sa tam slobodne a hlavne si myslím, že sa tam cítili bezpečne až teda do tohoto incidentu. Majiteľ teplárne Roman Samotný povedal práve na tom pochode, že nemôže sľúbiť ľuďom, že otvorí tepláreň, že by to teda mali chápať v tejto situácii. Čo si ty myslíš? Naopak niektorí ľudia hovoria, že tepláreň by sa mala otvoriť. Rozumiem. A ja si myslím, že Romana do toho nikto nemôže nútiť a naozaj to rozhodnutie je úplne na ňom. A si myslím, že všetci budú, aby mali rešpektovať, ako sa rozhodne. Samozrejme rozumiem, že čo je asi za tým, že by sme teraz nemali naďalej žiť podmienený strachom a ja si myslím, že aj na tom pietnom pochode to niekto tak veľmi pekne sformuloval, že aj keď by Roman náhodou tú tepláreň naozaj neotvoril, tak by bola naďalej otvorená v našich srdciach a by bola otvorená v našich mysliach a vznikali naozaj možno nejaké presne komunity. Nechcem povedať, že teraz sa musí otvoriť 100 ďalších queer podnikov, určite nie, ale naozaj tento priestor môže vzniknúť potom úplne niekde inde a nemusí to byť priamo na Zámockej. V Prahe je možno takých podnikov aj viac? Asi nie. Neviem. Vieš čo, v Londýne určite áno. Tam mám väčšiu skúsenosť. Sám som pracoval v gaybare niekoľko rokov. No, 2,5 roka som vlastne popri škole pracoval v gaybare. A musím povedať, že vždy som sa tam cítil bezpečne. A k tomuto sa ešte dostaneme, lebo chcem presne prebrať aj tento tvoj život v zahraničí. Ja som teda tiež žila v Anglicku a už len tak, keď si spomeniem, že naozaj ľudia sa tam bez problémov držali za ruky, páry rovnakého pohlavia. Bolo to aj také, že oveľa viac to človek videl, pozoroval, oproti Slovensku napríklad. Mm-hmm. Že dalo sa to tak viac, bolo to také viac viditeľné. Áno, asi môžeme povedať, že máš pocitovú väčšiu integráciu queer community do spoločnosti. A tým pádom človek sa možno prestáva zamýšľať nad tým, že aha, je OK, že teraz si dám s priateľom pusu, chytím sa s ním za ruku na verejnosti. Alebo potom už len maličkosti, že mám pripnutú duhovú stužku, mám nalakované nechty, bude na to nejaká negatívna reakcia. Vôbec, že máš tieto myšlienky, si myslím, že v tom Londýne, keď som tam teda aj ja sám žil, že som ich mal oveľa menej. Že naozaj, aj keď som teraz tu na Slovensku, vidíme, čo sa deje, tak človek potom naozaj je taký obmedzený vo veľa veciach. A snažím sa nebyť, snažím sa presne nebyť podmienený týmito myšlienkami a týmto strachom, ale neviem, že sa to dá a určite nie všetci sú možno tak silné osobnosti, aby sa vedeli úplne od toho odprostiť. Po tej vražde nastala taká sprška rôznych udalostí. Polícia to vyšetrovala, neskôr to označili už za teroristický čin. Akurát tento týždeň bol otec vraha v takej dezinformačnej relácii s Marianom Kotlebom. Ako toto celé vnímaš? Možno také paradoxy, ktoré sa dejú? Akože sú v podstate, samozrejme, že súhlasím s tým, že to bolo prekvalifikované ako teroristický útok. Myslím si, že naozaj tú zodpovednosť nesú všetci, ktorí o tomto vedeli. Samozrejme aj človek, ktorý má doma zbraň. Tá zbraň predsa má byť v sejfe a má byť niekde zamknutá, nemá k nej mať dosah nikto bez zbrojného pasu. Takže automaticky je pre mňa zodpovedný človek, ktorý túto zbraň nechá len tak bez dozoru. Takže tam preto súhlasím aj s tou prekvalifikáciou. Úplne nevidel som rozhovor v relácii, ktorú spomínaš, takže neviem, či sa k nej chcem vôbec vyjadrovať. Asi nie. Včera, ako som spomínala tie udalosti, tak parlament rovno teda aj hlasoval o návrhu, o partnerskom spolužití.
Čakal si, že by to prešlo v tejto situácii? Ja som si myslel, že to určite prejde. Ja som si myslel, že kedy inokedy je čas posúvať presne tú legislatívu ďalej ako teraz. Bohužiaľ, že sme museli prejsť až takouto tragédiou, aby vôbec sa tieto návrhy znovu otvárali a znovu padali v tom parlamente. A úprimne som teda prekvapený, že zahlasovalo naozaj iba 50 členov parlamentu, že sa veľa teda z nich aj nezúčastnilo hlasovania a neviem, akú správu toto vysiela po tom všetkom. A naozaj to asi vysiela takú správu, že nechcú tú integráciu tej komunity do spoločnosti. Alebo parlamentu nechce. Tak. Ty si už v podstate zodpovedal moju ďalšiu otázku, že či máš nádej, že politici sa budú nejako inak pozerať na LGBT komunitu do budúcna. Ale ako hovoríš, teda nestalo sa tak včera. Je to zvláštne, že toľko to málo ľudí rozhoduje o takej veľkej menšine, aj keď voláme menšine. Ja si myslím, že to je veľmi veľa ľudí. Takže neviem. A ešte, keď som robil rozhovory pred pár dní dozadu, tak som bol oveľa optimistickejší, čo sa týka týchto zmien a posunu. A sám neviem, ako sa úplne o tom cítim, alebo však máme tú informáciu od rána, ale včera som ma práve pýtal kamarát, že či teda plánujem zostávať na Slovensku. A plánoval som zostávať na Slovensku, pretože si myslím, že tu je hrozne veľa mládeže, ktorá je presne queer, ktorá je krehká, ktorá potrebuje vidieť, že tí ľudia neutekajú a že tu naozaj nezostane vlastne pomaly nikto. Ale naozaj nad tým začínam rozmýšľať po týchto všetkých krokoch, že čo bude ďalej. Napríklad, keby som mal teraz nemám partnera, teraz nemám ako keby priateľa, takže sa ma podobné veci netýkajú ako registrované partnerstvá a manželstvá, ale myslím si, že v budúcnosti sa ma to môže týkať. Môže sa ma presne týkať aj lekárske záznamy, aj rôzne finančné príspevky vdovské a teda. Takže neviem na toto úplne odpovedať, že či tu chcem zostávať alebo nie. A budem stále dúfať, že sa to zmení, že tí ľudia budú chcieť tú integráciu a nebudú tu chcieť občanov druhej kategórie a uvidíme. My sme sa o týchto právach, ktoré spomínaš, a taký boj za práva LGBT komunity bavili aj na Gay Pride. Keď sme s tebou robili rozhovor a bola to vtedy taká oslava, samozrejme tá atmosféra bola úplne iná než piatok, pretože to bola skôr oslava LGBT plus ľudí a dal som ti úplne inú odpoveď vtedy, že? Ja mám pocit, že som ti dal oveľa pozitívnejšiu odpoveď ako dnes. Áno, dal si mi oveľa pozitívnejšiu odpoveď a tam bolo pozitívne aj na tom pochode, že tam nedošlo tam k nejakému stretu vlastne LGBT plus komunity s extrémistami, čoho sa mnohí obávali, bolo veľa policajtov v uliciach. Čo si myslíš, aký bude Pride ďalší rok? Bude určite dôležitejší ako kedykoľvek inokedy a práve na Slovensku. Ja si myslím, že veľakrát sa treba upriamovať aj na tie pozitívne veci. Tak ako si teraz povedala, že vlastne to bolo celé jedna veľká oslava rôznorodosti a inakosti. Naozaj, ja som to aj niekoľkokrát spomenul, že som videl tú mladú generáciu, kedy ja som v takomto veku nebol tak slobodný a nebol tak vysporiadaný so svojou identitou a to je super, to je krásne a tam som videl nejaký ten posun aj v tej spoločnosti a preto aj tá moja odpoveď bola oveľa pozitívnejšia, pretože človek má tendenciu si vytvoriť takú nejakú tú bublinu, ktorá je empatická, láskavá, prajúca a mám pocit, že som v nej dosť dlho žil a veľakrát podcenil tú situáciu práve v politike. Ty si vlastne prvé oficiálne akoby, že queer československá superstar. Oficiálne. Prečo je podľa teba homosexualita v showbiznise, konkrétne na Slovensku, stále tabu? A myslíš si, že je? Myslím si, že, alebo teda nejde o to, čo ja si myslím. Mhm. Ale aj z toho, tak, čo si nám povedal v rozhovore, ty si spomínal, že predtým na to spoločnosť ešte nebola až tak pripravená. Teraz je. Áno, to v podstate som to tak vnímal, že vlastne sám som možno mal voči sebe nejaký predsudok v médiách alebo
obdobnom súťažnom formáte v televízii, kedy som si myslel, že keď budem naozaj 100% ako keby autentický a nebudem robiť žiadne kompromisy vo svojom prejave, v tom, čo robím na pódiu a tak ďalej, takže možno nebude také obrovské prijatie spoločnosti na Slovensku, aké bolo. A tam som videl tú obrovskú nádej a tú obrovskú, ako keby ten obrovský optimizmus prichádzal aj z toho. A myslím si, že určite už dnes žijeme v dobe, kedy orientácia, sexuálna orientácia není tabu v médiách. Najmä teda sa to, myslím, určite posúva na Slovensku, ale vidíme, že máme Netflix, máme rôzne kanály a nemyslím si, že je to tabu. A teraz LGBT plus komunita hovorí aj o tom, že by niektorí ľudia, hlavne také verejné osobnosti alebo celebrity, mali mať coming out. V tejto situácii, čo si o tomto myslíš? A ja si myslím, že nikoho nemôžeme do toho nútiť. Ja si myslím, že každý musí dozrieť do toho sám. Nikdy nevieme, čím si ten človek prechádza. Nikdy nevieme naozaj tie jeho dôvody, prečo sa správa, prečo možno nechce robiť verejný coming out. A ja to úplne rešpektujem. Samozrejme, niekedy som smutný z toho, keď viem, že ten človek by vlastne o nič neprišiel, alebo by neprišiel o tie veci, ktoré si možno myslíme, že o ne môže prísť a naozaj by to možno komunite pomohlo tým, že tí ľudia sú, myslím, strašne obľúbení a tým pádom by, nechcem povedať, že krásne reprezentovali, ale ľudia by mali takú širšiu perspektívu na tú komunitu, keďže niekedy je v tých médiách naozaj vykreslovaná jednostranne alebo je vykreslovaná len niečím, čo môže byť naozaj najťažšie uchopiteľné nejakými konzervatívnejšími hodnotami. A preto si myslím, že aj takíto ľudia by vedeli priniesť veľmi pekné svetlo na tú komunitu. Ale zároveň to úplne rešpektujem a nemyslím si, že do toho musíme ľudí nútiť. Kto chce, tak verejné osoby, keď chcú, tak sa naozaj budú prezentovať tak, ako uznajú za vhodné. Prečo si myslíš ale, že sa boje možno priznať tú svoju orientáciu? Naozaj tie dôvody môžu byť rôzne. Tie dôvody môžu byť úplne zakorenené ešte vo výchove, ešte z detstva, v tom, v čom vyrastali. Ja to spomínam už niekoľkokrát, že mne sa možno naozaj tieto témy komunikujú oveľa ľahšie, pretože mám obrovské zázemie doma. Pretože mi bolo od malička vkladané alebo doma som mal naozaj pocit podpory a pochopenie. A nie všetci to tak majú, takže o to dlhšie sa možno vyrovnávajú so svojou identitou a o to dlhšie možno majú alebo majú, ako keby nechcú hneď ísť takto verejne s vecami von so svojím osobným životom. A berem to ako obrovskú zodpovednosť, ale zároveň aj a takú nejakú privilegovanú pozíciu tým, že som naozaj doma mal túto podporu, takže teraz sa mi ľahšie komunikujú aj ten osobný život. Ak to pre teba nie je príliš osobná otázka, tak ty spomínaš tú rodinu, tú lásku, ktorú si z tej rodiny mal. Ako možno prebiehal teda ten proces? Ja si myslím, že aj keby som mal ten svoj coming out skôr, ako v 18 rokoch, tak by stále to pochopenie u nás doma prišlo, ale bolo to nejaké vysporiadovanie moje vlastné, čiže naozaj mne trvalo až do tých 18, kedy si človek prechádza naozaj rôznymi vecami a ten proces je veľmi zaujímavý, kedy naozaj človek nepríjma svoju identitu, nepríjma svoje túžby a to, čo naozaj, k čomu naozaj inklinuje. A stavia si pred seba bariéry a mantinely. A až naozaj, keď toto on sám prekoná alebo pochopí, tak je, že má ten coming out sám so sebou, tak je schopný spraviť ten coming out aj so svojím okolím alebo rodinou. Stalo sa ti možno niekedy v jednom z týchto miest nejaký homofóbny útok? Dostávam túto otázku veľmi často. Nikdy som sa nestretol s nejakým fyzickým napadnutím alebo s fyzickou konfrontáciou. Samozrejme, tá verbálna prichádza. A tak nejako sa vždy snažím odhadnúť situáciu, keď je to veľakrát, že ľudia len prechádzajú okolo teba a majú nejakú poznámku. Mohli by sme to nazvať taký ten
Catcalling. Vieš, keď na babu niekto píska z auta alebo podobne. Takže je to asi na veľmi podobnej úrovni. A niekedy reagujem, niekedy nereagujem, záleží, ako vyhodnotím situáciu. Ale naozaj nejaká tá fyzická konfrontácia, s tým som sa nestretol. Samozrejme, potom je nejaká tá online konfrontácia, ale väčšinou nevenujem veľa pozornosti, či už negatívnym komentárom, vlastne na ne vôbec nereagujem, alebo na správy. A tie verbálne útoky, ako ich vnímaš? Pripúšťaš si ich, alebo... Osobne si ich určite nepripúšťam, ale samozrejme, hovorím, nechcem teraz sa tu prezentovať ako pána Mária, ktorá všetko vie len takto pregognúť a jedným uchom dnu a jedným von. Ja si myslím, že to naozaj pôsobí na tú psychiku človeka a ako som na začiatku spomenul, oveľa viac sa potom zamýšľa nad tým, čo môže vyvolať takýto verejný nesúhlas niekoho na ulici, či to je naozaj... Či sú to naozaj tie nalakované nechty, ktoré nikomu neubližujú, alebo je to nejaké podhubie, ktoré je tu vytvorené, názorové podhubie, ktoré je tu vytvorené voči vlastne menšinám alebo akékoľvek inakosti. Vieme, že vlastne po tej udalosti na Zochovej, tak napríklad Mária Čírová naspievala takú pieseň, ktorou chcela dať akoby najavo nejakú takú úctu tým obetiam. Ty si rozmýšľala, že by si možno nejak sa hudobne vyjadril po tejto tragédii, ktorá nastala minulý týždeň? Úprimne si myslím, že v mojej hudbe je už taká veľká, alebo vlastne sám tvorím strašne veľa vecí, ako som už spomenul, zo svojho osobného života a je to veľmi queer, takže nemal som pocit, že by som robil teraz niečo extra špeciálne, ako keby, alebo nejakú odlišnú skladbu. Mám pocit, že sa snažím to nejako vždycky tak nejak, ako keby, aby to bolo čo najprirodzenejšie, pretože tak to má byť. Takže nie, nemal som úprimne ani veľa priestoru popri všetkých udalostiach a ani neviem o tejto pesničke od Marie Čirovej, takže sa určite na ňu pozriem. Ďakujem za spomenutie, to sa ku mne nedostalo. Mám pre teba poslednú otázku. Uh-huh. Že či je niečo, čo by si chcel odkazať ľuďom po tomto incidente? A ja si myslím, že sa budem opakovať, pretože dostávam túto otázku stále a je to určite, je to naozaj zamyslenie sa nad samým sebou v prvom rade a začať naozaj u seba samého a tak nejako sa zamyslieť, že prečo reagujeme možno negatívne alebo nenávisne v daných situáciách a radšej šíriť oveľa krajšie veci a pozitívnu energiu, empatiu, lásku a toleranciu vzájomu. Takže asi takto. Ďakujeme, Adam. Ďakujeme, že si tu dnes bol. Nemáš vôbec za čo. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Ďakujem.